Sídlisko 3 patrí v rámci Prešova už dlhodobo k najobľúbenejším lokalitám na bývanie. A prečo je tomu tak? Nájdete tu totiž všetko to, čo urobí vaše bývanie pohodlným a komfortným. A práve v tejto lokalite na Prostejovskej ulici vám chcem dnes ukázať veľký trojizbový byt, ktorý je práve teraz na predaj. Vítajte. Byt sa nachádza na 3. poschodí. Je orientovaný na južnú a východnú svetovú stranu a svojim budúcim vlastníkom ponúka až 72 m2 užitkovej plochy. Letné večery budete môcť stráviť na tomto veľkom balkóne, ktorý má až 7 m2. V areáli sa tiež nachádza detské ihrisko s takýmto veľkým pieskoviskom. A aby toho nebolo málo, k dispozícii je vám tiež súkromné parkovacie miesto. Posedieť si tiež môžete na nedalekej terase známeho podniku Šarišpat. Nechýba tu kompletná občianska vybavenosť a navyše tu nájdete aj množstvo zelene a detských ihrísk. Tak čo poviete, aj vás táto ponuka zaujala rovnako ako mňa? Zavolajte mi a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.